Pozri sa. Ha? To je mäkšie. No znovu chytila. Musel sa vykašle naň. Poďme ho zebrať. Či ho bez skováva? Počkaj, som zvedavý, že ho sková. Nie, ona ho zožere asi. Nezežabe ho, skováva. Ja som... Aha, pozri sa. No. Aha. Už ho schoval. A už ho schováva, aha. A vidíš? Si videl tak? Videl som, tak nie. Aha, pozri sa, aha. Ten tam schovala. Počkaj. Čak ja jeho dám. Zuzana? Zuza. Na? No lebo to už je mäkšie. Tiež ho ide schovať. No? Zuza, kde ho ide schovať? Však ho zežer. Bože môj.